Je začiatok marca, obdobie, kedy jelene opúšťajú svoje parožie. Jeleňom začína rast parožia medzi 8. a 10. mesiacom života. Parožie rastie 1 až 2 cm denne a zároveň sa im denne môže vytvoriť 100 až 150 gramov hmoty. Najintenzívnejší rast parožia nastáva u jeleňov v máji a v júni. Keď je jelenie parožie v liku, tak je veľmi prekrvené, zamatové a citlivé. Keď jelenie parožie dorastie, jelene ho začínajú vytlkať. V nižších polohách jelene vytlkajú svoje parožie skôr, väčšinou to býva začiatkom augusta. Vo vyšších polohách zase neskôr, prevažne koncom augusta. Následne jeleňom parožie stvrdne a stmavie. Parožie je pripravené na jeleniu ruju. Jeleň počas jelenej ruje využíva svoje parožie ako dominanciu nad ostatnými jeleňmi. Takisto s ním bojuje proti ostatným jeleňom o samice a stáda. Cez ruju jeleň skôr vôbec nežerie. Kvôli vysokému testosterónu, stresu, stráženiu jeleníc a bojovaní s ostatnými jeleňmi uberá jeleň na hmotnosti. No parožie sa nemení. Koncom februára a začiatkom marca začína zhadzovanie jelenieho parožia, kedy najväčšie kusy, najsilnejšie samce a zároveň jelene s najväčšou hmotnosťou parožia začínajú zhadzovať parožie ako prvé. Jelenie parožie je ako dar za prikrmovanie jeleňov v zimnom období a zároveň ho poľovníci využívajú na určenie chovu jelenej zvery.